Priznám sa vám, že mojím snom je stále stať sa učiteľom. I keď som vyletel z vysokej školy, cestu sa nezdávam. Hľadám inú cestu, ako dosiahnuť môj cieľ. Tieto myšlienky ma chytili za srdce. Napríklad ja som stále vedel, že budem niečo vyučovať. Vedel som, že mojou úlohou v dospelom živote bude odozdávať ostatným to, čo som sa dozvedel prostredníctvom písania a prednášok. Toto presvedčenie sa ťažko vysvetľuje, pretože som veril, že nie som dosť dobrý spisovateľ a veľmi som sa bál rozprávať na verejnosti. V skutočnosti som na strednej škole skoro vyletel z angličtiny a doslova som odpadol, keď som sa snažil prednášať pred skupinou ľudí. Možno jediná vec, ktorú som urobil dobre, bola, že som počúval svoj vnútorný hlas, zdroj vedenia. Tento zdroj na mňa neustále naliehal, že aj keď to vyzerá práve naopak, nejakým spôsobom sa zo mňa stane učiteľ. Trvalo to veľa rokov, ale tak, ako vždy, vedenie je mocnejšie než viera. Nakoniec ma niečo viedlo smerom, ktorý teraz nazývam svojou kariérou. To je písanie, prednášanie a učenie.